My sme sa spolu takto rozprávali pred rokom, minulý rok, keď ti skončila sezóna. Čas teda pokročil, ty máš zase o niečo viac vedomostí, aj teda víťazstiev za sebou, a to bude vlastne naša dnešná téma, tvoje úspechy v uplynulej sezóne. Tak, najprv vítaj u nás v relácii. Ďakujem. No a hneď nám teda povedz, že čo tento rok, táto sezóna, ktorá je uplynulá pre teba, čo si, kam si, kde si momentálne, v akom klube a podobne. Tak stále som v Žarnovici u nás v klube, ale a hrávam teda za dorastencov aj za Bratislavu. A tam väčšinou chodím iba tak na dorastenecké zápasy, keď ma zavolajú, keď potrebujú. A to je ako nejaká výpomoc? Alebo no, máš nejakú zmluvu s nimi? Či to no len... nie, to sú iba ako dohodli sa so mnou, lebo ja som nehrával nikdy za dorastencov, lebo som to veľmi ani nestíhal. Tak ma poprosili, či by som im nešiel pomôcť niekedy. Tak chodievam, nedeli to je väčšinou a chodievam hrávať, keď sobotu hrám, tak v nedeľu ráno vstanem, idem do Bratislavy a vlastne hráme spolu a tak ako to je všetko. Mm-hmm. To je všetko a berieš to viac menej ako v rámci tréningu, no, jasne, hej? A za mužov hrám stále za Žarnovicu. Mm-hmm. Čiže registrovaný si ako keby, tu. No hneď sa spýtam, a existuje tento žarnovický klub, keďže dá sa povedať, nemáte koľkáreň, chodíte inde? Áno, existuje. No, je to dosť ťažké, pretože ja asi v podstate jediný sa to tak poriadne trénujem. Ostatní už netrénujú veľmi, cez leto sa dá, cez zimu sa na tejto koľkáreň veľmi nedá hrať. Je to dosť ťažké, no domácu koľkáreň máme v Podbrezovej, takže vlastne na každý domáci zápas musíme ísť do Podbrezovej. Nič nehráme doma, nemáme vlastných divákov, nie je to, čo by to malo byť. Takže vlastne každú sobotu sme preč v podstate. A tak už tam hráme asi 5. rok v tej Podbrezovej. Tak mali sme predtým, že sme mali v Trstenej, sa mi zdá to, nie som si istý, alebo vo Filakove sme určite raz mali domácu dráhu. Je to, tak hľadáme koľkáreň, ktorá nám je, aj nám vyhovuje, ale hlavne nech to je blízko, pretože keď máme ísť na domáci zápas niekde ďaleko, tak sa to veľmi neoplatí, takže... Veď preto som sa pýtal, že viem, aká je situácia, čo sa týka domáceho zázemia, takže ty si, dá sa povedať, taký jediný, ktorý poctivejšie trénuje, ostatní tak len občas, alebo tak rekreačne viac menej to už berú, tento šport, no, berú, hej, v Žarnovici. Berú, a... Tak ako určite sme sa rozprávali, keby sme tu koľkáreň spravili, tak určite by našiel čo trénovať a chceli by sme to aspoň dotiahnuť do tej extraligy. A vlastne stále hráme ako muži prvú ligu. Tento rok sme skončili, v podstate bolo 10 mužstiev, skončili sme 5. A tak ako určite keď sme spravili tú koľkáreň, tak by sme sa chceli dostať do extraligy. Tak teraz tá najvyššia liga, teraz od vlastne septembra sa to ide hrať takým spôsobom, ako sa to hrávalo kedysi, že to bude Interliga. Čiže vlastne 6 domácich, teda 6 Slovákov a 6 Čechov. To je vlastne tá Interliga. Potom je Extraliga, čo je vlastne celoslovenská, a potom to je tá prvá liga, kde sme vlastne my a určite ako by sme chceli ísť, ak sa to všetko vyjde, ísť do tej extraligy. Mm-hmm. Ešte keď sme takto vo všeobecnosti, keďže nie sme momentálne ešte u teba, teda čo sa týka teba, tak koľko vás je ako v tomto žarnovickom klube, aj keď teda nie ste až tak aktívni? Registrovaných myslím, že nás je asi 9. Mm-hmm. Ale tak je to také, no. Snažíme sa na zápase aspoň 7 ísť, pretože 6 hrajú a ten jeden je náhradník. Takže, ale väčšinou 7. Keď ideme na domáce zápasy, 2-9, ale ako je to, keď ideme napríklad do Šariša, tak určite nejdu všetci, lebo je to dosť ďaleko a tak, ale no. Ide to do peňazí hlavne. A ja, hlavne, no. No a ako končievate, alebo končieva Žarnovica vo všeobecnosti, ešte skôr ako sa dostaneme k tebe ako jednotlivcovi? Ako ste, aký ste dobrí, ako ostatní teda zvyknú zvíťaziť? No, za chvíľku sa k tebe dostaneme, hej, ty si kapitola sama o sebe, ale... Tak, ja si myslím, že na to, že koľko ako trénujeme, aké máme podmienky, si myslím, že sme na tom celkom dobre a je to... No, kde ste v tabulke? V tabulke sme, no teraz sme skončili na tom 5. mieste, tak my sme tak väčšinou sme tak ako vždy skončili a nemali sme ani dôvod sa momentálne bez toho tréningu ísť niekde vyššie, ako teda nehovorím za mňa, hovorím za tých, za ostatných, takže bez toho tréningu sa to nedá bohužiaľ ísť niekde vyššie a
lebo všetci v podstate, čo hráme s nimi v prvej lige, oni väčšinou všetci trénujú a to je bez tréningu, to už z vlastnej skúsenosti, bez tréningu to nejde, takže hlavne tam tá kondička chýba, aj to celkovo taká tá istota, ale to ako po tej kolkárskej stránke a je to... No určite, no. Ty ale trénuješ, ty si, to som povedal, kapitola sama o sebe a nie, nadarmo som to takto povedal, pretože ty si teda aktívny a hrávaš to a hrávaš veľmi dobre a teda poďme na tvoje úspechy na uplynulú sezónu. Tak kde všade si najprv vo všeobecnosti pochodil, čo si hral a samozrejme hneď hovor aj ako si tam úspel. Tak bol som, každý rok vlastne v januári bývajú majstrovstvá kraja. To sú ako Banskobystrický. Tam som bol prvý a no vlastne stade tam, už si to tak nepamätám, ani viem, že som mal asi okolo 562. To je celkom ako, celkom som tam hral dobre a je to, no tam sme boli, ja neviem, stane pre nejaký možno 10-12 a stade postupujú vlastne potom na tie mesta Slovenska. No potom už len potom po tých našich krajach sa tie boli, myslím si, nejakého v januári. A v akej kategórii hráš? Dorastenci. To je od 15 do tých 18 rokov. A potom vlastne už boli tie ligové zápasy a po tej lige boli teda majstrovstvá Slovenska. Čiže a tam už teda na tých majstrovstvách, no to si teda skončil, ale v podstate to je to najdôležitejšie, to, teda jasné, tie majstrovstvá? Je to asi najdôležitejšie, už není potom nič také. Je potom, ako sú možno nejaké také turnaje, ale to už je ako napríklad, že nejaké poháre, ale to už sa tam len, aby sme hrali, aby proste sme aj mali nejakú motiváciu. Lepší takže, tréning, dalo no, jasné, by sa povedať. Lepší tréning, ale... No ale zaujímajú ma práve tie majstrovstvá Slovenska. Tak teraz sa pochvál, teda, že ako si tam uspel? Tak tiež majstrovstvá Slovenska som ako skončil na tom prvom mieste. Čiže si najlepší, inak to poviem, si najlepší dorastenec na celom Slovensku, no. Čo sa týka kolka. Tak je to... Je to pre mňa ako taký úspech, aj taká motivácia ďalej, no a vlastne ešte čak o nich by som chcel povedať, no že konali sa vo veľkom Šariši. Kedy? Hneď ešte? Myslím, že to bolo 1. mája, oni sú vlastne, neviem či to nebolo 1., 2., oni to vlastne je sobota, nedeľa, takže vlastne prvý deň tá sobota to je kvalifikácia. No a v tej kvalifikácii bolo nás tam dokopy 32 hráčov, ktorí vlastne postupovali z tých majstrovstiev kraja a hrali sme tých 120 hodov združených a tam sa mi podarilo hodiť 597, čo je, na čo som mohol byť veľmi spokojný, lebo to je ako už pre mňa to je vysoké číslo, dá sa povedať. Skončil som druhý, bol predo mnou ešte vtedy kamarát, ale ono to nič nezáleží, pretože za tú sobotu nedeľu, keď postupuje, sa tie výsledky spočítavajú a vlastne to je ten celkový výsledok. Takže ako bol som veľmi spokojný a hlavne bol som spokojný po tej kolkárskej stránke, lebo som vedel, že to je dobré, že sa nemám čo báť, že proste si stačí veriť a ako dokážem to, ale a v podstate na ten druhý deň bolo to finále a nezačal som veľmi ako ideálne a vlastne hrali sme tam v tej poslednej hre, sme boli všetci šiesti, čo sme ako boli najlepší, prvá šeska, takže boli tam aj jedna z diváci nejaký pozrieť, tak ako bolo tam super atmosféra, ale nezačal som tam veľmi podľa mojich predstav. No dôležité je hlavne dobre skončiť. Jasné. No a ešte, ako keď som išiel na tú poslednú dráhu, tak som bol, myslím si, že som bol štvrtý a nešlo mi to. No. Som sa tam veľmi trápil, ale potom nejako na tej poslednej dráhe v tom proste ako pozbudzovačok bol tam domáci, ktorý chcel, ako určite chceli veľmi, aby vyhral. No a tak si sa zaťal, tak že? Som a sa, just? Vtedy som vlastne a na poslednú dráhu som spravil. Keď si to tak zoberiem, vyše 170, čo som možno hodil druhýkrát v živote, to je už veľmi veľa na tých mužov, ktorí hrajú extraligu, tak ako je to, bol som z toho ako veľmi spokojný. No, no tak bodaj by nie, no lepší si skončiť nemohol. Dobre. Dobre, takže toto si teda zvládol tento rok, túto sezónu a čo ďalej teda, už ideš k mužom?
Myslíte ako v mužom? No, že či ideš, lebo zatiaľ si teda za dorastencov súťažil, no, si jasne, majster. No jasne, ja nemôžem ísť k mužom, pretože nemám na to vek a ani by sa mi to... Čiže tam vyslovene od 18, tam, hej, tam sa nedá ako... Tak ako určite možno by sa to dalo, že nejakí juniori, ako na majstrovstvách sveta to tak býva, že ktorý je lepší, môže ísť aj vyššie, mm-hmm, ale na majstrovstvách Slovenska som s tým ešte nesretol, ale to by som aj tak, ako ja som ešte posledne dorastenec a potom za tým sa ešte juniori až potom muži a tam by som už mal veľký problém, ako to je, to sú predsa sú to muži, sú to mesto Slovenska, tam už by som mal... Tam by si končil na posledných zase miestach, no. Chceš si užiť. Dobre, kam ďalšiu sezónu, teda najbližšie, čo budeš robiť a kam sa chystáš, tak, na aké súťaže? No, dostal som ponuku do Podbrezovej, aj tam ako chodím do školy, ale... Ako prestup? Ako, áno, no, v podstate ako na hosťovanie, sú to k mužom, ktorí hrajú za Ačko. To je vlastne Podbrezová A oni hrajú... Predsa k mužom. No jasne, k mužom. A oni hrajú už tú extraligu, čo teda ešte neviem, ešte sa musím s Ocinom dobre o tom podebatovať. A ako rozmýšľal som nad tým, no je to strašne vysoká liga pre mňa, pretože tam hrajú tam muži, ktorí sú v podstate niečo, ako keď som išiel na tým majstrovstvá Slovenska. To sú tam už sú tam hráči, ktorí sú kvalitní, ktorí trénujú. Takže ako myslím si, že je to ďalšia, bola by to ďalšia skúsenosť pre mňa. No máš to, dá sa povedať, celý život, aj tento profesný, čo sa týka kolkárskej kariéry ešte pred sebou, tak ako nie sa kam ponáhľať a po druhé treba sa vyhádzať, teda neviem, či sa to tak hovorí u vás slangovo, ale teda myslím na tie kolkárske hody, že teda treba naberať postupne tie skúsenosti. Skúsenosti, jasné. Takže každopádne, no ja ti a my, ako za divákov teraz hovorím, my ti gratulujeme k tvojmu úspechu a samozrejme ešte sa na teba prídeme pozrieť v ďalšej sezóne. A ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.